Ahojte všetci naši sledovatelia. Dnešné správy tiež vyšli neskôr, lebo máme problémy so signálom. Hej, zase ten internet to je niečo hrozné a ešte k tomu to aj prerábame, tak veru. A k tomu máme ešte aj pokazený zdroj informácií, tam tí ľudia, čo to tam nám hovoria, čo sa deje, protestujú, nám nechcú dávať žiadne správy, takže so správami máme také menšie problémy. Preto sa vám iba vyjadríme k Ternešu Bakúpa a Šubakúpa, no a počasie. Takže podľa mňa je to Ternošu Bakúpa. To mi viacej sedí, hej? Aj keď niektorí vedci tvrdia, že je to Šubakúpa, ale zase niektorí aj, že je to Šupakúpa. Tak ja teraz už naozaj neviem, hej? To je naozaj otázka, na ktorú sa budeme pýtať ešte 2 milióny rokov, možno aj 3. Jeden uvidíme, Šuba alebo Šupa. Počasie. Na západnom Slovensku bude, už tam naozaj začnú mrazy 1 stupeň cez deň. Na strednom Slovensku bude cez deň 2 stupne. Na východnom bude -1. Cez noc na západnom Slovensku bude -6 stupňov, na strednom -7 a na východnom už -9. Dnešné správy boli naozaj veľmi rýchle, lebo naozaj hovorím, nič také sa nedieje, možno sa aj deje, ale my máme pokázané zdroje, a je tu prerábame. Neviem, teraz to asi není počuť, lebo je to strašne večer natáčané, takže všetci robotníci chrápu, ale naozaj cez deň sa to aj nedá natáčať, A tým pádom nemáme ani signál, aby sme to vydali a čo vydali, natočili. Lebo my to naozaj tak všelijako natáčame, tak zložito a prd z toho. Tak, čauko. Dúfam, že sa vám tieto správy páčili. Aj keď boli dosť nudné, nič sa tu nedialo, tak ale v ďalších správach sa už možno našťastie ten protest skončí.